28. februára 2025 sa na našej škole organizoval karneval pre druhý stupeň. Týmto vítam organizátorku a dúfajme, že nám o tejto akcii povie viac. Ahojte. Nie je celkom pravda, že som organizátorka, som koordinátorka školského parlamentu a túto akciu v podstate zorganizovali členovia školského parlamentu, teda sami žiaci, ja som im iba pomáhala. Ďakujeme. Predstavujem vám prvú masku. Povedz nám dačo o tvojej maske. No, ja sa volám Rio, inšpirovala som sa zo sociálnych sietí a vyrábala som si to vlastne sama a trvalo mi to cca 5 hodín. Víťaznú chlapčenskú masku nám ukáže Šimon. Tak vlastne moja maska je inšpirovaná kapitánom Jackom Sparrowom z Pirátov z Karibiku. Je to jeden z mojich obľúbených filmov, takže preto som si vybral práve túto postavu. Vlastne túto masku som vyrábal okolo 3 hodín a pomáhala mi s ňou mamina aj oco. Víťaznú dievčenskú masku nám predstaví Simonka. Dobrý deň. Ja som sa inšpirovala Starkyným zážitkom z lyžiarskeho výcviku. Máme posledný deň lyžiarskeho výcviku urobiť karnevalovú masku. Jeden jej spolubývajúci zobral z izby bielú plachtu, záchodovú kefu, toaletnú rolku a na ňu nalepil cigarety. A knihu si zobral z domu. A trvalo mi to tak cca hodinu. A som socha slobody. Víťaznú skupinovú masku nám predstaví Danielka a Emka. Tak, ahojte. Ja som pani doktorka a toto je moja pacientka našej geriatrie. Ona je trošku pod vplyvom týchto omamných látok, ale veľmi sa teší, že môže byť na tejto kamere. Naša maska trvala vyrobiť veľmi dlho a vyžadovalo si to veľa námahy a nie len našej, ale aj našich rodinných príslušníkov, kamarátov. A inšpirovali sme sa jednou fotkou v mojom telefóne. A povie nám aj pacientka dačo k maske? Dovolte, ja som s vami husy nepásla. No, pani Sabová, už musíme ísť, poďte si láškať, poďte. To ako sa so mnou rozprávate? A opovážite sa zabudnúť dať like a odber.